Vesmír je nekonečný a každé oči ho vidia inak, obzvlášť tie detské. Záhorské osvetové stredisko Senica vyhlásilo už po 26. krát regionálnu výtvarnú súťaž s názvom Vesmír očami detí. Súťažnú výstavu vesmírnych diel slávnostne otvorili v utorok 13. marca v predsáli koncertnej sály základnej umeleckej školy. Do súťaže sa zapojili materské a základné školy z celého regiónu Senice, Skalice, Holíča, okolitých dedín a základné umelecké školy zo Senice a Šaštína Stráží. Porota v zložení Hana Nečasová, Štefan Ort, Ladislav Košinár a Kristina Kovalčíková hodnotili celkom 411 výkresov. Ako povedal Štefan Ort, úroveň detských prác sa každým rokom zvyšuje, obrázky sú bohaté na farby a objavili sa i nové techniky. Grafická technika pomocou obtlačania kartónu a počítačová grafika. Vesmírnu atmosféru navodili dvaja akordeonisti Lukáš Krcha a jeho spolužiak Patrik Sadloň, ktorý zahral skladbu budúcnosti s názvom Tanec robotov. Z veľkého množstva výtvarných prác bolo veľmi ťažké vybrať tie Porota ocenila najkrajšie, najzaujímavejšie i najoriginálnejšie výkresy. Autori boli rozdelení do 5 kategórií. Najaktívnejšie boli deti z materských škôl, poslali 96 výkresov a prvostupniari základných škôl až 140 výtvarných prác. Ako každý rok sa zapojili i žiaci základnej umeleckej školy. Obsah výkresov sa líšil podľa veku autorov. Najmenší výtvarníci kreslili väčšinou ufónov a mimozemšťanov a starší kozmické lode, družice či súhvezdia. Porota vybrala z každej kategórie 5 až 6 prác, celkom 28 vesmírnych diel a autorov ocenila. Obrázky z vesmíru budú zdobiť chodbu pred koncertnou sálou základnej umeleckej školy do 4. apríla. Ocenené práce postupujú do celoslovenského kola v Hlohovskej hvezdárni.